suchý to mám. Nie, ja chcem ísť na túto. Nie, nie, choď tam. No nazdar, ľudia, Chavez, ďalší diel, trošku nočný, je to piči, máme nového sponzora, pozrite sa na to. Puma, vidíte to? Zasadrovaná. Takže pohodička. Dneska to bude nie ani, že proste nejaký, že to nesplníme alebo niečo, ale máme takú súťaž medzi nami dvoma. Kto si viac surových cibul? Alebo kto si je rýchlejšie tie cibule. Samozrejme, že to budem ja, ale dobre, chcel to zachytiť video, na video. 5 minút. Takže kúne dajte stávky, na mňa všetci, lebo to je jasné. Toto je zadrobná Puma, on nemôže nič. Týkap. Cibula, žiadne jablko, žiadne ojeby. Vidíme, cibulky, mňam, mňam. Dohodnuté, ideme na to? 3, ťa rozjebem. 2, 1. To nebol faul. Podváza, kokoč. Mám prvú kamar, čo je? Oh, mne hodia oči. Zdravím Frídek, Mistek, David Cerus. Na budúce dáme. Niečo dobré pre psíkov, pre mačičky, konzervy nejaké. Takže, posielam pozdrav. Komu konzervám? Môj oči. Ja neviem. To sa zdá, že to je ľahká cibula, ale kokot. Je to pak... Napáli všetko to, čo je toto anabolika, myslím, ja čo všim tý kokot. Chudne priebaný kokot. Ty si mal keď sa hľadu skôr na svinia. To čo je? Kurva, to je hnus. Pozriem čas, príbežný. 3 minúty, sme dobrí. Časovo sme po piči. To je hnusné. Fuj do piče. Kurva, čo je? To je koká tá druhá? Ľudia, koká tá to je? Druhá. Asi druhá? To ešte obehne. No, dobre. Ty máš koká tu, ty svinia. Zasú? 2, 4, no druhá. Kurva! Ty kokot, moje brucho, mne horí všetko, oči. Fuj. Prestaň. Dvojbávaš, kamarát. Milo si tu vyplul to vajco, ojebal si na všetkých. Čierne korenie! Pagusa? Pagusa! Nie. To je korenie. To je pozvok! Ja pali všetko. Aj zuby. Jasná. Nie jazyk.
Počúvam kamarátko, idem tretiu. Sice tá polku, čo som dobre. Bunda? To je hnusné do piče. Častý kokot, mne už sa to nechce ani kokot žrať. 5.39, kamarát. No, zatiaľ som ale proste. Ale dve len. Ale nemám vodu, ja chcem vodu. To čo bolo? Voda. Jaký ojeby? 3, 2... Je to jablko, je to jablko, je to jablko. Do boha, jak to štípe. Grozno. Je to po piči. To máš kokatu. Druhú. Ty máš asi piatu. Ty máš druhú, ja mám tretiu, takže vieš, to vyhrá kamarát. Mňam. Ale ty si ich vyplúvaš. Do piče. Fuj, to je hnusné. Je to jablko. Je to jablko. Je to jablko. Je to smrdlava cibula. Oj, do piče. Vodovu. Teba nie vidieť, kamarát, som záber, povedz sa. Kamarát. Teraz to musíme zhodnotiť. Čas vypršal čas posem ukážu, čo ti zostalo. Takže ty si zjedol. Ja som zjedol dve a on dve a pol. Necelé dve. Ja som polku vyplul, to je tretia, takže tak máš dve a pol. Som rýchlejší, silnejší. No ja, to neviem. Však ako suchý som, ale proste silnej som. Ja som suchší. Dohodnuté ľudia, jedno. Prosím vás, podporte to na pičoviny, tak. Podporte to pičoviny na Facebooku, potvrdite to odberom, za chvíľu budú súťaže o doplnky, ešte, ak som hodil deň, 200 odberateľov možno, a bude to pohodičke. Takže vidíme sa o 3-4 dní maximálne. Cibula je odporná, štípe ma papula. Cibula je odporná. Je to hnus a takto na večer si spraviť také krče do brucha. Čo je lepšie? Nič. Puma je tu. Sa takže sa lúčime. Ahojte, podporte nás. Čávec. Majte sa. Fuj, počujem, mne tak na piču. Tak mi je na piču.